Ahojte všetci, prihováram sa vám takto z prednej Magúrky. Dneska síce trošku zamračené s hmlou, ale stále krásne. A tá esencia, alebo to, kvôli čomu sa vám dneska prihováram, je, že nedávno, keď som išla autom, tak som videla billboard jednej nemenovanej politickej strany, ktorá hovorila, že Slovensko potrebuje reštart. Za mňa Slovensko nepotrebuje reštart, ale to, čo skutočne Slovensko potrebuje, sú skôr Slováci, ktorí potrebujú reštart a taký reset mysle. A prečo to hovorím, je, že vlastne, keď sa pozriete na tento kríž za mnou, tak to sú veľmi hlboko pochované presvedčenia, ktoré v sebe nesieme. Presvedčenie, že musíme trpieť, že stále čakáme na nejakého zachráncu, ktorý nás zachráni, spasiteľa, že sme veľmi pasívni, málo sa snažíme naozaj preberať tú zodpovednosť za ten svoj život a za to, ako si ho tvoríme. V tomto videu by som sa vám chcela naozaj prihovoriť a tak trochu apelovať, aby ste si dovolili reštart a reset svoje mysle, pretože áno, existujú metódy, ktoré dokážu zresetovať tieto presvedčenia, že musím trpieť, že nemôžem prebrať zodpovednosť za svoj život, že nemám plnú moc niečo zmeniť a všetko to, čo nás hlboko udržiava v takej pasivite, v takom negativizme, v takom sťažovaní sa a hlavne nič nerobení. To sú veľmi hlboké presvedčenia, ktoré môžeme zmeniť. A môžeme ich zmeniť vtedy, keď si dovolíme používať metódy, ktoré nám s tým pomáhajú. Za mňa jednou z najefektívnejších metód, ktorú uznáva povedzme aj Bruce Lipton, známy epigenetik a mnohí ďalší po celom svete. Psyche je v 35 krajinách a ľudia naozaj cítia a vnímajú tú zmenu, ktorú im do života priniesla, a ja túto zmenu cítim každý deň vo svojom živote. A práve teraz 4.10. na Liptove môžete zažiť túto metódu a vyskúšať si ju so skúsenými facilitátormi 1 na 1. Čiže to bude ako individuálne sedenie. Každý bude mať priestor spracovať nejakú tému, nejaké limity, ktoré mu bránia žiť a prevziať plnú zodpovednosť za ten svoj život. Ak vás to láka, tak zažij a praktizuj Psyche na Liptove v priestore pre dušu, v krásnom prostredí, ktorý otvárame práve túto nedeľu. A naozaj Psyche je jedna z mála metód, ktoré jednoducho, efektívne a bezbolestne pomáha meniť tieto hlboko zakorenené presvedčenia, ktoré máme v sebe. A mnoho ľudí sa snaží niečo zmeniť len tým, že robia niečo zvonka. Že idú do nejakej akcie a potom sa vrátia 2 kroky späť, pretože nezmenili to vnútorné nastavenie mysle. A kým nezmeníme to vnútorné nastavenie mysle, tak tá zmena návonok v tej realite bude naozaj veľmi, veľmi náročná. Ak máme príležitosť využiť túto metódu, tak prečo to neurobiť? Je to naozaj krásna príležitosť, kde počas celého jedného dňa môžete túto metódu zažiť, vyskúšať jej účinky na vlastnej koži a naozaj si dopriať transformáciu. Ak ťa to láka, pozri na môj web www.oslobodsvojmysel.sk, tam nájdeš všetky potrebné informácie. A ja sa teším, že metóda Psyche do môjho života vstúpila v roku 2022, pretože odvtedy sa môj život výrazným spôsobom zmenil a ja som začala viac nasledovať to, čo moja duša asi prišla zažiť na tejto planéte, a naozaj som začala preberať tú zodpovednosť za ten svoj život, za to, ako ho chcem žiť, čo chcem v ňom robiť, s kým ho chcem tráviť. Začala som tvoriť komunitu na Liptove práve v tom krásnom priestore, priestor pre dušu, aby nás bolo viac, aby sme sa združovali, aby sme mohli naozaj zažívať tie krásne pocity prijatia, komunity, spolupatričnosti, aby sme naozaj sa stali takou
prvou iskričkou, prvou zmenou v tom našom Slovensku. Máme aj hymnu Slovensku, kde sa spieva, že to Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale hromy blesky bijú, aby sa prebralo. A s týmito slovami by som možno zakončila toto video, že nemusíme čakať na tie blesky. Stačí, keď si dovolíme využívať príležitosti, ktoré už v dnešnom svete máme a naozaj začali meniť tie hlboké presvedčenia, ktoré nám bránia ísť do akcie a žiť to, po čom skutočne túžime. Ak ťa to láka, pozri na web alebo napíš do komentára, rada ti pošlem viac info. Maj sa krásne.